Krásny dobrý deň, priatelia. Ahojte, vítajte u nás. Ňufo, ty si už dneska niečo hovoril? Nie. Dneska je kritický deň, lebo tak ako včera som hovorila, že sa cítim fantasticky, tak na mňa dneska doláhla nejaká zase únava. Ale ja verím, že to je len nejaký pozostatok. A trošku sme aj zaspali, že Ňufino? Ale iba trošku. Trošku iba málo. Pri mistrovi Binovi. Ešte sme si pozreli nejaké sviatočné vydania a trošku nás to uspalo. A je to aj tým spôsobené, že sme čakali na gastráče, lebo chceme dneska ísť na nákup, keďže zajtra už Ňufo ide do roboty, tak aby bolo nakúpené. A s tým aj súvisí to, že dneska je tu malinko napätá atmosféra, ale len tak malinko. Som si to zase pripomenula, lebo to je vždy, keď Ňufo má ísť predposledný deň do práce, teda... Predposledný deň. No akože posledný deň, keď má voľno, tak som to myslela, tak je mierne nervózny. Je to tak? Je to tak a hlavne po dlhej dovolenke. A hlavne po takej dovolenke, ktorú si neužil. Ale užil. A si si hovoril, že to išlo rýchlo. No išlo to rýchlo, ešte chorí sme boli, ešte ten začiatok Vianoc bol úplne hrozný. Takže je trošku taký akože... Je ťažšie s ním výjsť dneska. Ale není to až také hrozné. Není to až také hrozné, ale není to zase ani také výborné. Zajtra už bude dobre, keď dojdem domov. No tak to si viem živo predstaviť. No. Každopádne, gastráče už prišli, takže môžeme ísť na nákup. A ja ešte musím umyť chladničku a teda tam dokončiť v kuchyni nejaké tie veci. Pretože viete, ako to je po sviatkoch, máte toho veľa, všade sú dózy, všade sú povyťahované rôzne kuchynské pomôcky a misy a takéto veci, ktoré bežne nepoužívate. A všade sú papieríky a obaly a zvyšné fľaše všelijaké a ďalšie nádoby a proste takéto veci. Chladnička, ja to mám tak, že... Ja sa snažím tú chladničku a kuchyňu nejak extra neumývať pred sviatkami, lebo to sa za tie sviatky tak zaserie všetko, že je to úplne zbytočné. Takže teraz práve, keď už proste to začína zývať prázdnotou a už je koniec sviatkov a už všetkého sa treba zbaviť, tak teraz ju idem dať do poriadku, aby sme to mohli dať do čistého veci. Nie, že inokedy by bola nejaká extra zastraná, ale... Chápete, čo chcem povedať. No. Ňufko, pripravený na nákup? Jasné, ja dojazdím linku a môžeme ísť. Ak sa čudujete, čo tam pán robí, lebo toto nie je jeho zvyčajné miesto, tam zvyčajne sedávam ja, tak je to preto, lebo si vychutnáva notebook a že je rýchly a že na ňom môže hrať autobusy. Čo na tamtom druhom počítači už nemohol, pretože on už to chudák nezvládal. Takže si to teraz naplno vychutnáva. Tak to nejak to vyzerá. Ale teda aj on dobre hučí. No lebo som dal plný výkon a najvyššie detaily, vieš. Však to som, nebudem sa obmedzovať jak na tomto starom. Pozrite, normálne je akože krásny trolejbus. Dokonca keď dáme ručnú brzdu, tak môžeme, poďte, pozrite sa. Tak môžeme manipulovať s týmito trolejami, zacvaknúť ich. No tak to je pecka. No nejde to teraz, ale... Tak akože takáto krávovina žerie taký výkon, hej? Áno. A čo potom tí, čo hrajú všelijaké strieľačky detailné a neviem čo? No musia mať herné notebooky. Ale vedia, tento tiež by rozchodil nejakú už lepšiu hru. Ale táto hra je akože taká celkom náročná. Na výkon. A v čom? Však tam je len jeden trolejbus, autobus, električka, či čo to je? Však celé mesto a tie mechaniky, výhybky, ľudia, dvere, modelovanie všetkého. Ty nerozumieš. Ja zjavne nerozumiem. Ja rozumiem umývaniu chladničiek asi iba. To tak vyzerá. No pozrite, už to vyzerá celkom dobre. Tuto ešte v dverách musím urobiť trošku poriadok, tam sú nejaké také storočné veci už. A tu ešte mám jednu policu, ktorú treba umyť a ináč si myslím, že to vyzerá celkom dobre. Takže môžeme ísť na nákup. Čo to máš? Idem. Ukáž. Čakaj. S
Trenka dostala od mojej kolegyne takúto postavičku. Počkaj, ukáž. Takýto dino. A to je mydlo, prosím vás. Čo na to hovoríš? Dobre. Dúfam, že je to mydlo. Lebo aj to robí. Linky. A je to voní, či nevoní? Voní. Už máme plný sáčok plastového odpadu. Až v pondelok nám berú a ešte do toho idem pridať tieto plechovky, čo sme doteraz sušili doma, lebo sme nevedeli, že sa to môže vyhodiť k tomuto odpadu. Ale dneska som si pozrel na obecnom Facebooku nový vývoz odpadu a som si prečítal, že čo všetko patrí do tohoto žltého vreca, kde sa dávajú plasty, a bolo tam napísané mimo iné aj konzervy a kovové obaly. Takže super, že to nemusíme nosiť niekam proste do zberného dvora kvôli pár kusom plechoviek a konzerv kovových obalov, takže to môžeme rovno vysypať tu. Tak to sa teším z toho, z tohto zistenia, priatelia. Inak dneska je úplne teplúčko a som si pozeral počasie a majú prísť mrazy zase. Viete, že to nie je môj šialok kávy, ale dobre. Ale treba aj to, samozrejme, nech sa príroda, nech má rovnováhu. Takže potom sa už budeme tešiť spolu na jar. Sklo, plast, konzervy, staré handry, jedno s druhým, no hrúza, že? Koľko toho je? Áno. Tešíš sa, že zajtra už odchádzam tvojim, jak to jaro? Tvojim žargónom. Konečne, ale musíš uznať, že som bol tieto Vianoce dobrý muž. Áno. Nerobil som zlobu ti. Bolo to celkom priateľné. Dokonca aj by som povedala, že raz toľko nakladal a vykladal umývačku ako obyčajne počas Vianoc, lebo on nakladá a vykladá iba počas Vianoc, vlastne čokoľvek robí iba počas Vianoc, a teraz to robil raz toľko. Takže palec hore. Ale aj to si myslím, že iba preto, že videl, že som bola ozaj chorá. Je to tak? Nie. Tak či tak by som to robil, lebo dobre, viem, že potrebuješ si oddychnúť. Dobre. Nech sa páči. A som si oddychla jak hovado, teda. Nie, neoddychla? Však týždeň z toho voľna si ani nepamätám. No to takto áno, to, v tomto prípade to je hnusná situácia. Poď už. No, naša ďalšia dnešná zastávka. Ideme odniesť fľaše, Ňuko tam má ďalšiu tašku. A ešte ideme odniesť staré lieky do lekárne. Práve sme v Kauflande, pozeráme lekváriky Jemmy a ja som tam zrazu zbadala na vrchu Kašťo. Neviem, či to uvidia. Je tam taká horná vrstva pekná. Fúj, však to je celé plesnivé. Vidíte to také šedasté hore? Toto to napríklad nemá. To muselo niečo sa stať, zle uzatvorené, alebo... Tak tu teraz hrabošíme, lebo sme tu našli akciu, že gelato italiano gaštanové pire za 50 centov. Popri tom tu je cena, pod tým je cenovka, že stalo 2,29 a stojí euro 10. A keď sme to boli označkovať, tak tam bola cena euro 99. Tu si musíš dávať furt na všetko pozor. Podľa mňa to už vykúpili, to boli nejaké ale podľa mňa spod dátum, že im končilo niečo. Prišli sme domov hladní ako vlci, máme na večeru toastiky, ale ešte pred večerou je dnes, že vraj... Ide nakrájať por. Je dnes, že vraj na mne to, aby som vám ukázal nákup tohto z tohto mesačných gastráčov za 91 eur. Boli sme dnes celkom lacní, ešte nám aj zostalo trošku. Neboli, lebo meso nemám. Meso sme nekúpili, no ale to nám zostalo na tej kartičke ešte na meso, keď nejaké bude. Takže poďme na to, len tak zbežne rýchlo, aby ste mali nejaký prehľad. Takže tu sú ako prvé veky za 40 centov. Ňufi si urobila chlebičky ešte, takéto sladkosti, čipsy, toastový chlieb, piškotky, sír. A povíte, kto sa k nám pridá. Cesnak, niečo sladké, na chuť, paštika, toto je čo? Paradajkový pretlak, džusiky, mandle, to sme zase pri tých vekách, jablčka, zemiaky, toaletný papier, porík, mrkvička, kávy pre M, jogurtíky, tvároštek, nejaká hygiena zase, kuržeci vývar sačkový,
Toto je čo? Čia semiačka. Cestovinky, parížsky šalát, smotana, žemle. Tam sme už boli. Nejaké slané pochutiny, maslo, baliaci papier. Tuto dole je presovku, maškrta, koreniny, žemličky, kiwi, cibulka, debrecinská pečienka, salámka, ovocie. No, pre mačičku všeho chuť, džusík, vinča, nejaké konzervy, sklá, lekváre, dezinfekcie, zeleniny, mozzarelli. Ach, proste 90 eur. Kečup, káva, stopkový zeler. Proste nákup. No, tak to vyzerá z výšky. Je toho celkom dosť, ale aj málo. Neviem, či som ukazoval mäso. Tu je mäso. Aspoň trošku mäsa. Tak, Steli, dneska už naozaj definitívne sa rozlúčime s týmto Igorom 3. Kde je? Tu je. Čo, jak sa cítiš, že už tu nebude zajtra stromček? To je celkom aj dobre zle. Aj smutne, že? A neboj sa, za 11 mesiacov je tu opäť. Ubehne to ako voda. Tak ešte ťa prosím, chcem poprosiť, že čo by si odkázala našim divákom? Nech budú šťastní a zdraví. To je milé. Prajem vám zdravie, šťastie, lásku. A vidíme sa opäť zajtra. A mne prosím vás, držte palce, lebo ja idem do práce. Po zimnej dovolenke. Som z toho, bolí ma srdco z toho. Dovidenia, ahoj, ďakujeme, že sledujete.